Môže 7 hodín. Počkaj. No, takže to ideme. Počkaj už, nehapti sa. Tak to som hovoril. Cinko, počul si? No? Cinko, loko. Toto sa mi neotvorilo. Máš tam rebrík? Rebrík máš ty? Ale nič, počkaj. Počkaj, sa nemusíš haptiť. Počúvajte, tam není. Jaj, to je prázdne. Len potvori dverce. Valika, polož sem. Ja, čo som ich zavrel? No, musí byť tá bodka na červenú. Asi sa zakopujú. Lebo teraz blombovali druhý. Niekde vám predtým blombovali a oni moc nepodlišti dali plomby. Som im vravila, nedávajte tam, lebo potom sa nevedia, neotvoria. No. Je to dobré. Dobre, holuby sú tamto. Ste malinko dali. Koľko ste to dali? Ale 600. 605 ako bolo. Hej, to je málo, inak býva 1000. Sme dali klub 540. Zelený. No, tak. Dobre, idem si máte papiere? Mám. Valika, papier daj na podpis. No, a holuby sú už tuto posledné. Nádherné počasie, dobré je to všetko.